časti obrazovky. Funkciu orezať si najjednoduchšie vysvetlíme na príklade. Povedzme, že chceme nakresliť jednu vodorovnú čiaru a dve zvislé. Potrebujeme však tieto dve zvislé čiary zarovnať podľa tej vodorovnej. Vyberieme teda nástroj orezať a najprv vyberieme objekt, v tomto prípade vodorovnú čiaru, podľa ktorej budeme orezávať tie zvislé. Označíme čiaru vodorovnú, potvrdíme buď Enterom alebo pravým tlačítkom myši a teraz vyberieme objekty, ktoré podľa tejto čiary chceme orezať. V tomto prípade sú tu dve zvislé čiary. Pokiaľ klikneme na zvislú čiaru, ktorá sa nachádza nad touto vodorovnou čiarou, bude orezaný časť, ktorá sa nachádza nad ňou. Naopak, ak klikneme na spodnú časť, teda časť, ktorá sa nachádza pod tou vodorovnou čiarou, bude orezaná tá. Ak by nastal presne opačný prípad, to znamená, že vodorovnú čiaru by sme chceli orezať podľa tých zvislých, vyberieme nástroj orezať, označíme obidve zvislé čiary, potvrdíme výber pravým tlačítkom myši alebo Enterom a vyberieme tú časť vodorovnej čiary, ktorú chceme vymazať. Nástroj orezať potom ukončíme buď Enterom alebo Escapeom. Orezávať dva objekty môžeme iba vtedy, ak sa tieto dva objekty dotýkajú. To znamená, že ak by sme chceli ľavú časť orezať podľa pravej, bohužiaľ to nepôjde. Tu sa dostávame k druhému nástroju, nástroj predĺžiť. Predĺžovanie objektov je viac menej opakom ich orezávania. Povedzme, že chceme teda predĺžiť pravú časť vodorovnej čiary až po ľavú zvislú čiaru. Vyberieme teda nástroj predĺžiť, označíme najprv objekt, v tomto prípade zvislú čiaru na ľavej strane, po ktorú chceme predĺžovať. Výber potvrdíme Enterom alebo pravým tlačítkom myši. A teraz vyberieme objekt alebo objekty, ktoré chceme po tento vybratý objekt predĺžiť. To znamená v našom prípade pravá časť vodorovnej čiary. Nástroj predĺžiť však možno použiť iba v tom prípade, že objekt, ktorý chceme predĺžovať, po jeho predĺžení o istú konečnú dĺžku určite narazí na objekt, po ktorý chceme predĺžovať. Uvediem na príklade, ak by sme nakreslili takéto dve čiary, zvislá čiara sa nedá predĺžiť po tú vodorovnú, pretože sa nikdy nepretnú. V takomto prípade musíme predĺžiť ako zvislú čiaru, tak aj vodorovnú čiaru. Pomôžeme si s treťou pomocnou čiarou. Vyberieme nástroj predĺžiť, objekt, po ktorý chceme predĺžovať, označíme line tlačítkom myši a potvrdíme pravým alebo Enterom a vyberieme objekt, ktorý chceme predĺžovať. Dokončíme Enterom alebo Escapeom. Postup opakujeme. Vyberieme objekt, po ktorý chceme predĺžovať, potvrdíme Enterom alebo pravým tlačítkom myši a vyberieme objekt, ktorý chceme predĺžovať. Označíme ľavým tlačítkom myši. Dokončíme Enterom alebo Escapeom. Teraz sa vrátime k predchádzajúcemu nástroju, nástroju orezať. Vyberieme objekt, podľa ktorého chceme orezávať, v tomto prípade vodorovnú čiaru. Ľavým tlačítkom myši označíme, pravým potvrdíme. Vyberieme tú časť zvislej čiary, ktorú chceme vymazať. Dokončíme Escapeom alebo Enterom a pomocou nástroja vymazať sa zbavíme pomocnej čiary. Celý tento zdĺhavý proces však môžeme nahradiť pomocou jedinej funkcie skosiť, ktorá sa nachádza v pravej časti obrazovky. Vyberieme teda nástroj skosiť, označíme ľavým tlačítkom myši
zvislú čiaru, ľavým tlačítkom myši vodorovnú čiaru a program nám automaticky dokončí ich spojenie. Pokiaľ nechceme ostré uhly pri spájaní týchto dvoch úsečok, môžeme po vybratí nástroja skosiť klávesou s krátkou H, nastaviť vzdialenosť prvého skosenia, povedzme 50, vzdialenosť druhého, povedzme 100. A teraz rovnakým spôsobom vyberieme jednu aj druhú úsečku. Ako vidíme, skosenie teraz nie je rovnomerné. Dĺžka 50 na tejto strane a dĺžka 100 na vodorovnej strane. Pokiaľ by sme chceli tieto dve úsečky spojiť oblúkom a nie ostrou hranou, použijeme posledný nástroj, ktorý si v tejto časti preberieme, a tým je nástroj zaoblenie. Vyberieme teda nástroj zaobliť a predtým, než vyberieme objekty, ktoré chceme takýmto spôsobom spojiť, musíme nastaviť polomer oblúku. V opačnom prípade by sa tento nástroj správal ako nástroj skosiť. Klávesová skratka R, potvrdíme Enterom, prepneme sa do nastavovania polomeru oblúku, zadáme napríklad 200, potvrdíme Enterom a vyberieme ľavým tlačítkom myši objekty, ktoré chceme takto spojiť.